Mati, ty si dostala v podstate knihu, alebo videla si ju až trošku neskôr ako ostatní. Čo na ňu hovoríš? Aký je tvoj prvý dojem? Tak ja som ju dostala naozaj úplne ešte dnes, za tepla, ale nie. Videla som už ukážky v televízii a videla som to niekde, tie obrázky. Ja som presvedčená, že to bude naozaj veľmi zábavná kniha o obyvateľoch a nás z Hornej Dolnej. Teším sa na ňu veľmi. Peti, aký je to pocit nájsť sa v knihe? Vždy lepšie v takejto knihe. Áno, vždy lepšie v takejto časopise. Ale ne, ešte všetci dobrí časy. Ja som strašne rada, ja mám dokonca tú knihu aj s podpismi všetkých mojich kolegov a je to naozaj taká, by som povedala, relikvia. Moje deti teda už preštudovali a musela som si mi prejsť všetky podrobnosti z Hornej Dolnej, napriek tomu, že Hornú Dolnú v živote nevideli, ale teda vedia, že robím také nejaké jašoviny niekde v televízii. Takže ja sa veľmi teším a som rada, že vlastne tie veci, ktoré tak nejak my sme brali automaticky a nejak tam vznikali, sa vlastne zaznamenali a zrazu som si uvedomila, že to je veľmi zaujímavé, ako vznikne nejaké dielo, ktoré proste ľudia majú radi a pre nás je to už taká, tak povediať, rutina, že ideme niekde, točíme, vymýšľame, hráme sa, ale že to môže byť pre diváka zaujímavé, keď vidí to zákulisie takéhoto programu, takže ja som veľmi rada. Ďakujem pekne. Aj krčmárka Tereska, alebo Zuzka Šebová má takisto venovaných v knihe niekoľko strán. Zuzka, aký je to pre teba pocit v podstate takisto si listovať stranami, na ktorých sa nachádza v podstate Krčmárka Teresa, ktorú ty stvárňuješ seriál? Tak tým, že Horná Dolná je naozaj fenomén a všade kam prídeme, tým, že veľa aj s Peťkou cestujeme po Slovensku s divadlom a naozaj, keď nás po predstavení vždy čakajú diváci a povedia nám, že nevždy majú ľahký život a že im nebýva vždy veselo, ale že naozaj celý týždeň trpezlivo čakajú na to, aby prišiel pondelok a Horná Dolná, že ich to rozveselí, tak samozrejme nie pre herca krajšieho pocitu, takže pre nich je to úžasný darček, že k tomu seriálu budú mať ešte k dispozícii aj knižku, ale musím povedať, že aj pre nás hercov je to veľmi vzácna vec, lebo je to obrovská pamiatka aj pre nás a raz pre naše deti, že budeme takto ukazovať, že čo sme zažili, aký sme tam mali kolegov a vždy sa všetci fotíme a do mobilov a kade táde a niekto si už žiadnu fotku vlastne nikdy nevytlačí a ostáva to len tak všetko niekde v priestore. Takže ja som hrozne rada, že aj pre nás hercov je to taká krásna pamiatka navždy, že tam budeme mať všetkých. Miško, čo sa najviac v novej knihe páčilo, keď si prelistoval? Číslovanie strany. Také netypické. Absolútne vážne. Je to jeden zo skrytých fórov Stanka Dančiaka, prepáč, že to prezradím to na polcestu, viac menej. Všimnite si číslovanie strán.